Vážení cestujúci, prosím pozor. Rýchlik číslo 961 Zakarpatia železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Mukačevo s pravidelným príchodom 16 hodín 49 minút, smer Košice s pravidelným odchodom 16 hodín 55 minút, príde pred staničnú budovu koľaj číslo 7. Vážení cestujúci, rýchlik číslo 961 Zakarpatia železničnej spoločnosti Slovensko smer Košice s pravidelným odchodom 16 hodín 55 minút je na nástupišti pred staničnou budovou koľaj číslo 7. Vážení cestujúci, rýchlik číslo 961 Zakarpatia železničnej spoločnosti Slovensko smer Košice s pravidelným odchodom 16 hodín 55 minút je na nástupišti pred staničnou budovou koľaj číslo 7 pripravený na odchod.